Vitajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes vás pozývam k pokračovaniu záhadného prípadu s otcom Brownom s názvom Muž s dvoma bradami. V prvej časti sme sa zoznámili s rodinou Banksových a záhadným mužom menom Carver, ktorý tvrdil, že je len obyčajný včelár. No mladá slečná Opal Banksová zrazu zbadala v okne tvár. Ducha? Na konci prvej časti prichádza do domu rodiny Banksových otec Brown. Ak ste prvú časť ešte nepočuli, nájdete ju v predchádzajúcej epizóde. A ak máte radi klasické detektívky, určite si vypočujte aj Sudcovo zrkadlo s otcom Brownom, Štúdiu v krvavo-červenom so Sherlockom Holmesom, či Vraždy v hoteli Richelieu s Adelaidou Adamsovou, detektívkou v štýle slečny Marplovej od Agáty Christie. A nezabudnite si prosím zapnúť odber, vďaka tomu vám neunikne žiadna nová kapitola, kniha ani prípad. A teraz sa už vráťme späť na miesto činu, lebo to, čo sa práve stalo, ešte nie je koniec. Možno je to len začiatok. Muž s dvoma bradami, druhá časť. V prítomnosti pani Banksovej si otec Brown zachoval zdvorilosť a ospravedlnil sa za neohlásenú návštevu. Obávam sa, že takto bez ohlásenia zasahujem do vášho súkromia, pani Banksová, povedal. Ale myslím, že vám môžem aspoň vysvetliť, prečo som tu. Bol som práve u Pullmanovcov, keď zazvonil telefón. Žiadali ma, aby som okamžite prišiel sem. Vraj sa má u vás objaviť istý muž, ktorý vám chce oznámiť niečo dôležité. Na chvíľu sa odmlčal a potom dodal. Pôvodne som sem vôbec nemal v úmysle prísť, ale zdá sa, že ma tu predsa len budú potrebovať, pretože som priamym svedkom udalosti, ktorá sa odhrala v Beechwoode. Pravdu povediac, bol som to ja, kto musel spustiť poplach. Čo sa stalo? Spýtala sa pani domu. V Beechwood House došlo k lúpeži, povedal otec Brown vážne. Lúpeži a obávam sa, že aj k niečomu horšiemu. Lady Pullmanová prišla o svoje šperky a jej nešťastného sekretára, pána Barnarda, našli v záhrade. Všetko nasvedčuje tomu, že ho pri úteku postrelil zlodej. Ten muž, vyhrkla pani Banksová. Som presvedčená, že to bol... V tom sa však stretla s vážnym pohľadom kňaza a slová jej akoby zamrzli na perách. Nikdy nepochopila, prečo nedopovedala. Spojil som sa s políciou, pokračoval otec Brown, a aj s ďalšou autoritou, ktorá má v tomto prípade záujem. Podľa ich prvotného vyšetrovania sa na mieste našli stopy topánok, otlačky prstov a ďalšie znaky, ktoré jasne poukazujú na istého známeho zločinca. V tej chvíli ich rozhovor prerušil príchod Johna Banksa, ktorý sa práve vrátil z neúspešného výletu autom. Zdalo sa, že starý Smith nakoniec nebol práve ideálny spolujazdec. Zľakol sa na poslednú chvíľu, oznámil John hlučne a podráždene. Zdrhol, keď som sa skláňal k niečomu, čo som si myslel, že je defekt. Takto dopadne človek, keď vezme do auta dedinčana. Jeho sťažnosti však vzbudili len minimálny záujem. Všetka pozornosť sa sústreďovala na otca Browna a jeho znepokojivé správy. O chvíľu sem dorazí niekto, pokračoval kňaz tým istým vážnym a zdržanlivým tónom, kto ma zbaví tejto zodpovednosti. Keď vás s ním zoznámim, splním si svoju povinnosť svedka v tejto vážnej veci. Ešte len dodám, že jedna zo slúžok v Beechwood House tvrdila, že videla v jednom z okien tvár. A ja som videla tvár, prerušila ho Opal. V jednom z našich okien. Ty predsa stále vidíš nejaké tváre, odsekol jej brat John podráždene. Aj tváre môžu byť fakty, poznamenal otec Brown pokojne. A myslím, že tá, ktorú ste videli... V tej chvíli sa domom opäť rozľahlo klopanie na vchodové dvere a o niekoľko sekúnd sa otvorili dvere do izby. Vošla nová postava a Divine sa pri jej pohľade na poli zdvihol zo stoličky. Bol to vysoký muž so vzpriameným držaním tela, s dlhou, bledou a takmer kostnatou tvárou zakončenou výraznou bradou. Čelo mal už trochu lisé, oči jasné a prenikavo modré. Tie isté oči,
ktoré mal Divine naposledy možnosť vidieť pod tieňom širokého slameného klobúka. Prosím, nech nikto nevstáva, prehovoril muž, ktorého volali Carver, jasným a zdvorilým tónom. Divinovi však tá zdvorilosť znela až znepokojivo, ako keby sa na prítomných usmieval človek, ktorý ich drží v šachu zbraňou. Posaďte sa, pán Divine, dodal Carver. A ak pani Banksová dovolí, rád sa k vám pridám. Moja prítomnosť si žiada vysvetlenie. Mám dojem, že ste ma podozrievali, že som jedným z tých známych výnimočných zločincov. Áno, odpovedal Divine tvrdo. Ako ste poznamenali, pousmial sa Carver, nie je vždy ľahké rozoznať osy od včiel. Po chvíli pokračoval. Môžem si síce nárokovať, že som o niečo užitočnejší, hoci rovnako dotieravý hmyz. Som detektív a prišiel som sem vyšetriť údajné obnovenie činnosti zločinca, ktorý si hovorí Michael Moonshine. Jeho špecialitou boli krádeže šperkov a jedna taká sa práve odohrala v Beechwood House. Všetky technické dôkazy naznačujú, že ide práve o jeho prácu. Nie len, že otlačky prstov sedia, možno viete, že keď ho naposledy zatkli a zrejme aj pri iných príležitostiach, nosil jednoduchý, ale účinný prevlek, ryšavú bradu a veľké okuliare s rohovinovým rámom. Opal Banksová sa prudko predklonila. Presne tak, zvolala vzrušene. To bola tá tvár, ktorú som videla. Obrovské okuliare a ryšavá strápatá brada ako u Judáša. Myslela som, že je to prízrak. To isté strašidlo videla aj slúžka v Beechwoode, poznamenal sucho Carver. Položil na stôl niekoľko papierov a balíkov a začal ich starostlivo rozbaľovať. Ako som už povedal, pokračoval, poslali ma sem, aby som zistil viac o možných plánoch toho muža, Moonshina. Preto som sa začal zaujímať o včelárstvo a ubytoval som sa u Smitha. Nastalo ticho. Potom sa Divine strhol a prehovoril. Chcete tým povedať, že ten milý starý pán... Ale no tak, pán Divine, usmial sa Carver. Verili ste, že úľ bol len úkryt pre mňa? Tak prečo by nemohol byť aj úkryt pre neho? Divine ponuro prikývol a detektív sa opäť obrátil k svojim papierom. Keď som začal podozrievať Smitha, chcel som ho dostať preč z domu, aby som mohol prehľadať jeho veci. Využil som teda ochotu pána Banksa, ktorý mu ponúkol výlet autom. Pri prehliadke jeho domu som narazil na zvláštne veci. Až podozrivo zvláštne na starého dedinčana, ktorý sa vraj zaujíma len o včely. Toto je jedna z nich. Z rozbaleného papiera vytiahol dlhý chlpatý predmet takmer karmínovo-červenej farby. Falošnú bradu, ako z nejakého divadelného predstavenia. Vedľa nej ležali staré, ťažké okuliare s rohovinovým rámom. Našiel som však aj niečo, pokračoval Carver, čo sa bezprostredne týka tohto domu a čo je mojou výhovorkou, prečo vás dnes večer obťažujem. Našiel som poznámkový papier s menami a odhadovanou hodnotou rôznych šperkov v okolí. Hneď za zápisom o diadéme Lady Pullmanovej nasledovala zmienka o smaragdovom náhrdelníku pani Banksovej. Pani Banksová, ktorá doteraz sledovala túto inváziu do svojho domu s ľahko pohrdavým úžasom, zrazu spozornila. Jej tvár akoby v tom momente zostarla o 10 rokov, no zároveň pôsobila oveľa sústredenejšie a inteligentnejšie. Skôr než však stihla niečo povedať, impulzívny John vyskočil ako obarený a zvolal. A diadém je už fuč, zreval. A ten náhrdelník, idem ho skontrolovať. Nie je to zlý nápad, povedal Carver, keď mladý muž vyrazil z miestnosti. Hoci, pravda, že odvtedy, čo sme tu, máme oči na stopkách, no chvíľu mi trvalo, kým som rozlúštil tú šifrovanú poznámku. A práve keď som sa priblížil ku koncu, prišla telefonická správa od otca Browna z Beechwoodu. Poprosil som ho, aby sa najprv stavil tu s novinkami a že ho hneď nasledujem. A tak... Jeho reč však prerušil výkrik. Opal stála v spriamene a nehybne ukazovala na okrúhle okno. Zas je tam, zvolala.
Na okamih to videli všetci. Niečo, čo okamžite zbavilo slečnu podozrení z výmyslov či hystérie, ktoré jej mnohí radi pripisovali. Z tmavomodrej tmy vonku sa k oknu pritlačila tvár. Bledá, možno až do biela stlačená o sklo a veľké vytreštené oči, lemované tmavými kruhmi, jej dávali vzhľad obrovskej ryby, ktorá z hlbočiny priplávala k lodnému okienku. No žiabre alebo plutvy tej ryby boli medeno-červené. V skutočnosti to boli husté ryšavé fúzy a horná časť červenej brady. V nasledujúcom okamihu tvár zmizla. Divine sa už chystal vykročiť oknu, keď sa domom rozľahol výkrik. Taký silný, že sa zdalo, ako by sa triasli steny. Bol taký ohlušujúci, že ho sotva bolo možné rozoznať ako slová, ale Divine vedel presne, čo sa stalo. Náhrdelník je preč! Vykrikol John Banks, zjavil sa ako výchrica a v ďalšej sekunde už bol preč. Hnal sa vpred ako poľovný pes, ktorý cítil korisť. Zlodej bol práve pri okne, zvolal detektív a v tej chvíli vyrazil k dverám. Nasledoval Johna, ktorý sa v plnom behu rútil do záhrady. Buďte opatrní, zvolala vydesená pani domu. Majú pištole a podobné veci. A ja, ozval sa z diaľky mohutný hlas nebojácneho Johna z temnej záhrady. Divine si stihol všimnúť, že keď ho John míňal, mal v ruke revolver. Zdvihnutý, pripravený, rozhodnutý. Len dúfal, že ho nebude musieť naozaj použiť. No skôr, než tú myšlienku dokončil, zazneli 2 výstrely, rýchlo po sebe, ako by jeden odpovedal na druhý. A ich rachot rozvibroval nočné ticho záhrady. Po chvíli sa všetko opäť ponorilo do zlovestného pokoja. Je John mŕtvý? Spýtala sa opal trasúcim sa hlasom. Otec Brown už stál hlbšie v tme, chrbtom k ostatným, sklonený nad niečím, čo ležalo na zemi. On jej odpovedal. Nie, povedal. Ten druhý, ten je. Carver sa k nemu pridal a na chvíľu ich 2 postavy, vysoká a nízka, zakryli pohľad na to, čo mesačné svetlo len nejasne odhaľovalo. Potom ustúpili bokom a ostatní uvideli malé, šľachovité telo, ležiace v mierne skrútenej polohe, akoby v poslednom krči odporu. Umelá ryšavá brada trčala dohora, akoby sa s pohŕdaním obracala k nebu. A mesiac sa odrážal od veľkých falošných okuliarov muža, ktorého volali Moonshine. Aký to koniec, zamrmlal detektív Carver. Po všetkých tých dobrodružstvách byť takmer náhodou zastrelený burzovým maklérom v prímeskej záhrade. Samotný burzový maklér vnímal svoje víťazstvo o čosi vážnejšie, hoci nie bez nervozity. Musel som to urobiť. Zalapal po dychu ešte stále udýchaný. Je mi to ľúto. On prvý vystrelil. Samozrejme, bude musieť prebehnúť vyšetrovanie, povedal Carver vážne, ale myslím, že sa nemáte čoho obávať. Pri ňom sa našiel revolver, z ktorého padol jeden výstrel a je isté, že po tom vašom výstrele už nestrieľal. Medzi tým sa opäť zišli v izbe a detektív si začal zhrňať papiere pred odchodom. Otec Brown stál proti nemu a hľadel dolu na stôl, ako by zamyslený. Potom náhle prehovoril. Pán Carver, musím uznať, že ste prípad spracovali veľmi dôkladne a majstrovsky. Tušil som, že ste v skutočnosti vyšetrovateľ, ale netušil som, že to všetko tak rýchlo spojíte dokopy. Včely, bradu, okuliare, šifru, náhrdelník, všetko. Vždy poteší, keď sa prípad takto pekne uzavrie, povedal Carver. Áno, prikývol otec Brown a stále hľadel na stôl. Obdivuhodná práca. Potom dodal s istou rozpačitou skromnosťou. Ale patrí sa, aby som vám úprimne povedal, že tomu neverím ani slovo. Divine sa zrazu naklonil dopredu, zaujatý. Chcete tým povedať, že neveríte, že je to Moonshine, ten zlodej? Vieme, že je to ten zlodej, ale tento raz nekradol, odpovedal otec Brown. Neprišiel sem ani do tohto veľkého domu, aby ukradol šperky,
Ani aby ho zastrelili pri úteku. Kde sú tie šperky? Tam, kde bývajú v podobných prípadoch, odvetil Carver. Buď ich niekam ukryl, alebo ich odovzdal komplicovi. Toto určite nerobil sám. Naši ľudia prehľadávajú záhradu a informujú okolie. Možno, navrhla pani Banksová, ten komplic ukradol náhrdelník, zatiaľ čo Moonshine nazeral do okna. A prečo by sa mal Moonshine pozerať do okna? Spýtal sa otec Brown ticho. Aký by na to mal mať dôvod? No, tak čo si myslíte vy? Ozval sa dobromyselne John. Myslím, povedal otec Brown, že sa do toho okna vôbec nechcel pozerať. Tak prečo to urobil? Vybuchol Carver. Na čo sú dobré také reči? Veď sme to všetko videli na vlastné oči. Ja som už videl všelijaké veci odohrávať sa priamo pred očami. A aj tak som im neveril, odvetil kňaz. A rovnako aj vy. Na javisku. Aj mimo neho. Otec Brown, ozval sa Devine s určitým rešpektom v hlase. Povedali by ste nám, prečo neveríte vlastným očiam? Dobre, pokúsim sa vám to vysvetliť, odpovedal kňaz. Potom tichšie dodal. Viete, kto som a kto sme. Nesnažíme sa ľudí otravovať. Chceme vychádzať so všetkými susedmi. Ale to neznamená, že nič nerobíme. Ani, že nič nevieme. Držíme sa svojich vecí, ale poznáme svojich ľudí. A toho muža som ja poznal veľmi dobre. Bol som jeho spovedník a priateľ. Do tej miery, do akej človek vôbec môže poznať vnútro druhého, som poznal ja jeho. Keď dnes odchádzal z tej záhrady, jeho duša bola čistá, ako priezračný úľ plný zlatých včiel. Slabé slovo povedať, že sa úprimne polepšil. Bol z tých veľkých kajúcnikov, ktorí dokážu z pokánia vyťažiť viac než iní z cnosti. Hovorím, že som bol jeho spovedník, ale pravda je, že často som ja hľadal útechu u neho. Robilo mi dobre byť na blízku takému človeku. A keď som ho tam dnes večer videl ležať mŕtvého, ako by som v ušiach začul zvláštne slová, ktoré boli kedysi vyslovené. Možno to tak naozaj bolo, lebo ak niekto odišiel rovno do neba, bol to on. No dovoľte, ohradil sa netrpezlivo John Banks. Veď to bol odsúdený zlodej. Áno, povedal otec Brown. A pritom práve človek, ktorý bol odsúdený ako zlodej, je jediný, komu bolo v tomto svete prisľúbené. Ešte dnes budeš so mnou v raji. Nastalo ticho, s ktorým si nikto nevedel rady, až ho Devine náhle prerušil. Tak, ako si to celé vysvetľujete? Kňaz pokrútil hlavou. Zatiaľ si to nevysvetľujem vôbec, povedal pokojne. Všímam si niekoľko zvláštností, ale ešte im nerozumiem. Okrem samotného muža nemám nič, čo by dokázalo jeho nevinu, ale viem, že sa nemýlim. Vzdychol si a siahol po svoj veľký čierny klobúk. No ešte skôr, než si ho nasadil, uprene sa zahľadel na stôl. Naklonil hlavu trochu nabok, ako by ho tam niečo zaujalo, ako keď kúzelník zbadá, že mu z klobúka vykúka ucho zajaca. Ale ostatní videli na stole len detektívové papiere a lacnú rekvizitu, falošnú bradu a okuliare s hrubým rámom. No teda, zamrmlal otec Brown. A on tam leží vonku mŕtvy. S bradou a okuliarmi. Prudko sa obrátil na Devina. A tu je niečo, čo stojí za pozornosť. Prečo mal 2 brady? Bez ďalšieho slova sa otočil a svojím typicky nemotorným spôsobom sa vybral z miestnosti. Devine, poháňaný zvedavosťou, sa za ním ponáhľal až do predzáhradky. To vám teraz nemôžem povedať, odvetil otec Brown. Nie som si istý a zatiaľ sám neviem, čo s tým. Zastavte sa u mňa zajtra, možno už budem môcť vysvetliť všetko. Možno to však medzičasom vyriešia iní. A počuli ste ten zvuk? Štartovalo auto, poznamenal Devine. Auto pána Johna Banksa, dodal kňaz. Myslím, že jazdí veľmi rýchlo. On je o tom určite presvedčený, pousmial sa Devine. Dnes v noci pôjde nielen rýchlo,
Ale aj ďaleko, povedal otec Brown. A to má čo znamenať? Spýtal sa Devine. Myslím, že sa už nevráti, odpovedal kňaz. John Banks si z toho, čo som povedal, niečo domyslel. Zobral sa aj so smaragdmi a všetkými ostatnými šperkami. Na druhý deň našiel Devine otca Browna, ako sa pomaly prechádza popred rad úľov. Vyzeral zamyslene a smutne, no zároveň z neho vyžaroval zvláštny pokoj. Práve som to povedal včelám, prehodil. Vieš, že im to treba povedať. Tie spievajúce murárky, čo stavajú zlaté strechy. Aký nádherný verš. Potom zrazu vecne dodal. Mal ich rád. Chcel, aby sa o ne niekto postaral. Dúfam, že tým nemal na mysli, aby sa kvôli včelám zabúdalo na ľudí, keď tu celé okolie bzučí zvedavosťou. Poznamenal mladík. Mali ste pravdu. Banks je preč a šperky s ním. Ale vôbec netuším, ako ste na to prišli. Ani čo presne ste vlastne vedeli. Otec Brown žmurkol smerom k úľom s dobrosrdečným výrazom a povedal. Na niektoré veci človek jednoducho narazí a hneď na začiatku bola jedna taká prekážka. Hneď mi nesedelo, že Barnarda postrelili tam hore, v Beechwoode. Viete, aj keď bol Michael zločincom, mal svoju česť a aj trochu márnivosti. Chvastal sa tým, že všetko zvládne bez násilia. Preto sa mi zdalo zvláštne, že keď sa z neho stal takmer svetec, zrazu by spáchal hriech, ktorým kedysi pohrdal. Ostatné mi vtedy nedávalo zmysel, len som vedel, že niečo nesedí. Až keď som uvidel tú falošnú bradu s okuliármi a spomenul si, že zlodej mal predtým inú bradu a iné okuliare. A vtedy mi to začalo dávať zmysel. Jasné, teoreticky mohol mať aj druhú falošnú bradu a iné okuliare, ale bola to čudná náhoda, že nepoužil ani tú pôvodnú bradu, ani tie okuliare. Pritom boli v poriadku. Mohol síce vyraziť bez nich a niekde si zohnať nové, ale aj to mi nesedelo. Nemal dôvod ísť autom s Banksom. Ak chcel ísť kradnúť, mohol si všetko potrebné jednoducho strčiť do vrecka. Lenže falošné brady predsa len tak nenájdete, nerastú len tak na stromoch. Zohnať niečo také narýchlo vôbec nie je jednoduché. Nie, čím viac som nad tým uvažoval, tým zvláštnejšie mi pripadalo, že mal zrazu úplne nové maskovanie. A potom mi to začalo dochádzať, rozumom, čo som už dávno cítil podvedome. On si tú falošnú bradu a okuliare nikdy sám nedal. Dokonca to ani nemal v pláne, keď odišiel s Banksom. Niekto iný ich pripravil a potom mu ich nasadil. Nasadil? Zopakoval Devine. A to ako pre Boha? Vráťme sa späť, povedal otec Brown, a pozrime sa na to všetko z iného uhla, z okna, v ktorom mladá slečna videla toho ducha. Ducha? Zopakoval Devine so znepokojením. Tak to nazvala, povedal malý muž pokojne. A možno nebola až tak ďaleko od pravdy. Je pravda, že je citlivá, má schopnosť zachytiť niečo, čo iní necítia. Len si to mýli s duchovnom. Ale vnímala správne, keď povedala, že tá tvár mala okolo seba niečo ako chlad smrti. Chcete tým povedať? Začal Devine. Chcem tým povedať, že to bol mŕtvý muž, kto sa díval do toho okna. Povedal otec Brown. Nie živý zlodej, ale mŕtve telo, ktoré niekto naschvál premiestňoval od jedného domu k druhému a aranžoval ho tak, aby pôsobilo, že sa díva dnu. Desivé však, no v skutočnosti to nebolo strašidlo, nebol to duch opustený telom. Bola to len prázdna schránka, telo bez duše. Otec Brown opäť žmurkol smerom k úľom a pokračoval. Ale najstručnejšie sa to dá vysvetliť z pohľadu človeka, ktorý to všetko spáchal, teda, ako už viete, Johna Banksa. Na toho by som naozaj nepomyslel ako na prvého, povedal Devine. A ja som na ňo myslel hneď, odvetil otec Brown. Teda, pokiaľ som mal vôbec právo podozrievať kohokoľvek. Viete, neexistujú zlí alebo dobrí ľudia podľa profesie či spoločenskej vrstvy. Každý človek sa môže stať vrahom, ako úbohý John. A ten istý človek sa môže stať aj svedcom, ako úbohý Michael. Ale ak predsa len existuje typ, ktorý má niekedy bližšie k úplnej bezbožnosti, je to ten surový typ obchodníka bez štipky ideálu.
Nemá žiadne vyššie spoločenské hodnoty, nie je to ešte náboženstvo. Neuznáva ani džentlmenské zásady, ani kolektívnu solidaritu pracujúcich ľudí. Všetky jeho reči o tom, ako výhodne obchoduje, boli v skutočnosti len chválenie sa, že niekoho oklamal. To, ako pošliapaval sestrinu záľubu v duchovne, akokoľvek naivnú, bolo odporné. Nie preto, že by tomu neveril, ale preto, že duchovno neznášal. Každopádne nie je pochýb, že to bol on. A to, čo je na tom celé zaujímavé, je neobyčajne originálny spôsob, akým to celé vykonal. Bola to nová, takmer jedinečná myšlienka spraviť z mŕtvého človeka rekvizitu. Niečo ako kulisu pre vlastný zločin. Od začiatku mal plán zabiť Michaela v aute a potom telo dopraviť späť a predstierať, že bol zabitý až v záhrade. No keď už raz mal v uzavretom aute uprostred noci telo známeho a ľahko rozpoznateľného zločinca, všetky ďalšie hrôzostrašné detaily už len prirodzene zapadali. Mohol zanechať jeho otlačky a stopy, mohol opierať jeho známu tvár o okná a potom ho zase odniesť. Všimli ste si, že Moonshine sa zjavil a zmizol presne vtedy, keď bol Banks, aspoň podľa všetkého, mimo miestnosti, akože hľadá náhrdelník. Nakoniec už len pohodil mŕtvolu na trávnik, vystrelil z oboch pištolí a bolo to. Možno by sa na nič nikdy neprišlo, nebyť tej jednej podozrivej veci, dvoch rôznych brát. Prečo si váš priateľ Michael vlastne ponechal tú starú bradu? Zamyslene sa spýtal Divine. To mi pripadá prinajmenšom zvláštne. Mne, ako niekomu, kto ho poznal, to naopak pripadá úplne prirodzené, odpovedal otec Brown. Celý jeho postoj bol ako tá parochňa, ktorú nosil. Nikdy sa neskrýval za svoje prestrojenia. Starú bradu už nepotreboval, ale ani sa jej nebál. Pripadalo mu to neúprimné ju zničiť. Bolo by to ako niečo zatajovať a on nič nezatajoval. Neskrýval sa pred Bohom ani pred sebou samým. Žil vo svetle. Keby ho boli odviezli späť do väzenia, pokojne by to bol prijal. Nebol len zdanlivo očistený. On bol očistený naozaj. Bolo na ňom niečo zvláštne, skoro až nadpozemské. Tak, ako bol zvláštny ten strašidelný tanec smrti, ktorým si musel prejsť po svojej vlastnej smrti. Keď sa ešte predtým prechádzal s úsmevom medzi úľmi, v istom zmysle už bol mŕtvy, ale žiarivo a pokojne mŕtvy. Stál mimo súdu tohto sveta. Nastalo ticho. Potom Divine mykol plecami a poznamenal. Napokon, naozaj sa zdá, že v tomto svete je niekedy ťažké rozlíšiť včelu od osy. A tak sa uzatvára prípad Muž s dvoma bradami. Michael nebol vrah, bol kajúcnik, ale jeho mŕtve telo bolo zneužité ako rekvizita, ako falošný obraz v okne, ako dôkaz, ktorý klamal. Len niekto ako otec Brown dokáže vidieť rozdiel medzi človekom, ktorý niečo predstiera, a telom, ktoré už neklame. V ďalšej časti podcastu nás čaká nový prípad s otcom Brownom. Herec a alibi. Napínavá klasická záhada. Zoznámime sa v ňom s mužom, ktorý dokáže zahrať každý pocit, až na jeden. A otec Brown bude musieť rozlíšiť, čo je rola a čo je skutočnosť. Nezabudnite si zapnúť odber a ak sa vám príbehy páčia, budem rada, ak ich odporúčite ďalej. Ďakujem. Počujeme sa o týždeň. Dovtedy sa majte pokojne, premýšľavo, s jemným odstupom, alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.